Tyšky jak moje máma. Ja horko jak v nedru. Klop, lišáku. Lišáku, halo, lišáku. No, už to je tu. Moja nová chladnička. Hurá! Daj mi ju sem. To je ťažké, jak tvoja mama. Ja vím. Daj mi podpis. Daj mi ho. Tu ho máš. Teplo jak nikde. Už sa teším domov. A je to moja nová chladnička. Konečne sa budem môcť ochladiť v chladničke. To bude taký super pocit. Idem si ju otlačiť do toho rohu. Konečne. Idem to zapojiť do tej zastrčky. Doriti, pračka. Vyhodilo prúd. Mňam mrkvička. Doriti. La, Doriti! Doriti, to sa nedá. Poslúchať, fuj. Škrábe ma oko. To je. Poštár. Horúco. Horúco mi jak nikde, prosím, urobte mi niečo. A čo? Už asi viem, donesieme ti tu mrazák a ochladíme ťa, aby ti bola väčšia zima, áno? Dobre, doneste mi ho, lebo asi chcípnem. Idem paň ho. Dobre. Je to. Ďakujem, ono to nechladí, pomôcť to. Prečo to je roztopené? Neviem. Ono to nechladí. Ajaj. Čo budeme robiť? Líšak si kúpil novú chladničku, môžete si ju požičiať. OK. Dobre. Rýchlo poďme. Kde býva? Nedal by si niečo ochladené, lebo ja by som ti vedel niečo spraviť. OK. Ideme na to. Juchu, ideme. Dal si ho vlastne dneska lieky? To je jedno, dobre, idem. Čau, juchu! Idem nazbierať trochu čerešní, no tak, dobre, tak. Oj, Doriti, ja padnem, asi ja zomrem. Dobre, to je blízko zeme, OK. Paráda, čistá, Doriti. Joj, trochu listov nazbieram. Ktoré, tento? A tento. Šup do guláša trošku. Zamiešame. Skúsim. Fuj. Ešte trochu zamiešam. Dobre. Už to je paráda. Dám tamto listie a poriadne to vymačkám. Tam, pá! Skúsim to. Podľa mňa to bude dobre, keď to bude vymrazené. Super. Ten čerešňový guláš určite bude dobrý. Poďme za vyšľakom. Dobre, poďme za ním. Už sa tam docela teším. Juchu, Dobrý deň, pán Lišák. S čím vám pomôžem? Krtko a panda. Môžeme si požičať chladničku, pán Lišák, prosím. Dáme vám trošku skúsiť našej dobrodky, čo sme robili pre poštára. Dobre, tak mi to dajte skúsiť a potom vám dám chladničku. Dobre. Dáme vám to skúsiť, ale potom nám dajte tú chladničku. No ukážte dobrodky. Fuj, je to hnusné, fuj. Ukáž. Fuj, to sa nedá žrať. Preto to je hnusné, lebo to není ochladené, preto potrebujeme chladničku. Dobre, poďte dnu, ja vám to ukážem. Konečne, dobre, dám to tu. Daj mi to krtek, dobre, tak zavriem to. Chladí to? Idem to skúsiť, či to chladí. Však to vôbec nechladí. Dám ti moju ruku na lico, ale vôbec nechladí. Prečo? Pretože je vyhodený prúd. Lišaku, jak ho máme nahodiť späť? Jako, prosím, pomôž nám.
Jeden spôsob by sa fakt našiel, len je strašne strašný. Museli by ste vyliezť na fakt dačo veľké. A je to tam tá hora. Veď to je nemožné. Ako sa tam máme dostať? Však to by šlo aj iným spôsobom. Nie.